Urob grimasu. Aha, teraz neurobíš, čo? No hen tam vzadu máme Šneberg. Trošku zasnežený, my sa nachádzame na Rak Alpe. Vyšli sme lanovkou. Dohodli sme sa, že prejdeme na Otto House, kde si dáme Wiener Schnitzel a dáme si buchtu. A potom pôjdeme ešte ďalej trochu. Však máme tu lístok na lanovku zarezervovaný naspäť až niekedy o 5. alebo o 6. Neviem to presne. Tak zatím decka sa tu naháňajú, majú kopec energie, čo je super. Dúfam, že večer zaspia ako babetka. Kde ste sa tam schovali, hej?